Neverím, že radosť si musí zaslúžiť. Neverím, že ženy treba opravovať. Ani neverím, že viac snaženia prinesie viac pokoja. Verím, že žena je v poriadku presne taká, aká je. Verím, že radosť je prirodzený stav a nie odmena. A verím, že keď sa prestaneme snažiť, tak sa začne diať to podstatné. Moja práca je držať priestor bez podmienok, kde nemusíš byť lepšia, vedomejšia ani silnejšia. Môžeš cítiť to, čo v tebe je a nechávať to prejsť telom. Tanec tu nie je nástroj zmeny. Je to návrat k sebe. Keď sa telo uvoľní, myseľ sa stíši a radosť si znova nájde cestu domov. Ja ženy nikam nevediem. Ja im len pripomínam, že už tam sú.